Čo? Takže čaute, tu som ja, na to, že som Magic Lovers Official. A takže by som vám chcela sa spýtať, teda, čiže robím Q&A, takže mi po toto video píšte otázky a ja vám potom budem na ne odpovedať. Q&A, to sa často poznáte, nie? No, dobre. No a ďalšie, takže určite toto je otázka youtuberov, čo mám natočiť? Takže by ste mi pod koment mohli napísať, čo by sme mali buď ja alebo s kamarátkami natočiť. A potom by sme to proste... Takže mi proste píšte, čo máme buď natočiť, alebo čo by sme mali, otázky do Q&A. No a to je vlastne asi tak trochu všetko, pretože Q&A natočím hneď, keď mi prídu dosť tie otázky, ktoré mi prídu. No a potom by som chcela urobiť taký špeciálik, bol by to nejaký taký malinký filmíček, mal by to byť skôr nejaký život nejakého lopasáka, takže pečopáka, no takže sa pripravte a ešte pod koment vymyslíte meno dievčenské pre nejakého pečopáka, takže pod koment dávate, čo by sme mali natočiť, potom Q&A otázky a potom mená dievčenské pre nejakú pečopačku proste, lebo by som chcela natočiť ten život a neviem, ako by som to nazvala. Takže mi prosím pomôžte, či sa má volať, ja neviem, proste mi tam píšte, aké meno sa vám proste dievčenské páči. A najlepšie by bolo, keby bolo anglické, čiže nejaké Susan, Kate, Sally a proste nejaké anglické, to by bolo najlepšie. Takže, a to je odo mňa teda všetko, takže čus!